Bože, mne je zle. Dal by som všetko za to, keby nemám teraz opicu. Zrozumie nejako dobre. Ja viem asi robiť zázraky. To nie je ty dement. To ja, Boh. Bože? Áno, to ja, všemohúci. Čau Bože. Tak díky za zázrak, no. Tak ja idem. Počkaj, kam si sa rozbehol? Ešte som ti nepovedal, čo za ten zázrak budem chcieť. Chcem, aby si do konca života nechlastal. Čo? Prestať piť? Tak to nedám, to zabudni. Opica je späť. Dobre, vyhral si, zober ju naspäť. Až svoj zázrak naspäť. Podmienky poznáš. Keby pijem každý druhý útorok a každý víkend. Prestaň vymýšľať, pozemšťan. S tebou je to ťažké. Okej, keď ten zázrak nechceš. Ježiš miloval víno a nič si mu na to nepovedal. Ale Ježiš nebol alkoholik. Ty si. Dobrý point. Chceš ten zázrak alebo nie? Sľubujem, že odteraz nebudem chlastať. Od dneska teda nechlastáš. Že všemohúci a nevšimol si prekričené prsty za chrbtom, what the fuck. Prosím.